Aj udržiavaná záhrada. Naozaj záhrada je krásna, musím pochváliť. Potrebuje zmenu. Je to krásne síce zelené, ale to je práve asi ten kameň úrazu. Áno. Hlavne veľa farieb. Farby. Mm-hmm. To je všetko, čo sem treba dať. A novú sviežu energiu. Po toľkých rokoch sme potrebovali dostať nejakú novú myšlienku, nový nápad. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.